tu je Palo Habera, Adela Banešová a Jaroslavy! Chceme pokrstiť ranošou Fan Rádio. Každý jedna strela! Každý jedna strela za Fan Rádio. Bolo to veľmi krásne. Teraz je na rade Jaroslávy. Ja s mojou pištolou chcem povedať všetkým mojim poslucháčom, že ich veľmi milujem a chcem pozdraviť hlavne Adelu Banašovu, ktorá je za mikrofón. Šťastný nový rok! Bednárik, čo nám na to povieš? Jedno posmrtiť na všetkých vyjebancu. A.k.a. Rytmus, a.k.a. Ja som nikto, to sme na tú piču, ale tak proste, no. Ja to spravím rozumne, ja si ho nechám na keď dojde. Dobre, no. Ešte dá ode mňa. Vystráte si. Jak by si to hodil? No, dobrá. Ale nemá tlak nejaký divoký. Happy New Year, everyone, everywhere!